už pochop ho. Ja som myslel, že on učí divadlo, tak inotaje sa rozprávajú, nie? Inotaje, to už ja neviem čo. Ja on, že tajím ino, ale čo môžem inotaje? No inak tajíš to, čo hovoríš, nie? Povieš, že... No, napríklad. Ty si veľakrát spojíš to, čo počuješ s tým, čo myslíš? Ja často slabo spájam to, čo myslím, s tým, čo chápem. To by mohlo byť ďalšie výsledek, vec, no. Aj, ale to vám letie. No šup. Zahrajte mi vašu najznámejšiu scénku, vášho divadla Plato. Spievaj! Prestaň, lebo ti oni napchám do nohy moju ponožku. Ty máš dieru, tam čo ti strelil, to je... No však ale... Ja si to hrali, ja... Presne! Ja vybuchla tam. Vidno to. Ale som si dal otrokačto. No hej, ale tak keď máš podrážku zo spodu, to znamená, že tam máš... Dobre. Že tam máš dieru, tak si si to... kamery zo spodu, alebo čo máš? Možno má v podlahe 2D divadlo snímal zo spodu, Pre mňa je dôležité, že zaplatili. Ja hovorím básničku prvý. Počkaj! Tak ste povedali... To, čo hráš obľúbene najčastejšie, ty to musíš hrať tiež. My iba z nového pohľadu, že naznačuješ šancu, že mozog sa, tie dve synapsy sa našli, bludili sa medve, ale našli sa, pochopili, že majú zahrať 2D. Snažím sa to uviezť do, chápeš to? Do profilu, Dilino. Čo hráte v gondole, my teraz zahrajte 2D. Ja si to pozriem a zinfarktujem buď tesne predtým, alebo hneď potom. Ale to ako v tom Egypte, keď sme boli... No veď, ako to... Normálne, Osiris, všetko. A čo máme, ale čo máme? Ale sa nevypytuj, ja už neodpovedám. To je ťažké, to musíš vytočiť túto a tento. Takto. Klasická gondola. A na zádi spieva slávnu pesničku. Chlapi, takto jednu gondolu, ty čo držíš? Motor? Jedné ruke motor a v druhé šampanské. Keby nechcel naskočiť, tak výbuch robí šampanským. No vidíš to. A ty tiež vyzeráš jak bežkár. No ale poď, dobre, gondola, no to by ste aspoň mohli mať nacvičené. Výborné, tak a do toho sa spieva pieseň, ideš prvý hlas. Počúvaj, vieš o tom, že to po tej palici sa aj trošku ručkuje? Keď je plitká voda, Ale bola preto, aby si mohol raz pichnúť a dlho ísť. Ale nie zvládnu, to nebohýba! Poď si odohrám! Predstav si betónovú ruku, to je ono! A teraz pozriem si do tisu! Tisové drievko! Poď! A tisové drievko! Aké mám tisové drievko? Tisové drievko! Aké mám tisové drievko? Medené drievko! No, tak to zakože! ty počúvaj, neodrážaj, ja mám strašne dlhú tyč. Ty vyhráš typka na kompe! Podopadol v hore! Čo si tam zbláznil? Vyzeráš čo? Cliffhanger si nevidel? Keď šlapem takové kopcom, tak aspoň nohy mením. Zase šukač. A ty si ticho fujaráč. Ja vám do toho nechcem vstupovať. Im by to mohlo aj vadiť. Poďme, no. Konzola. To sa vede ruku. 13,8, nehraníte vinu. Nehraj rozvratého. Rozpírená hladina, mám balans. Ale veď ten gondola, to je stabilné, to je kajak. Normálne, počúvaj, tá mieka, aspoň na ten hačík znútra zaletí. Medené drievko odpísal. Počúvaj, to musí ísť na
ťahal, áno, takže to je jedno. Tak ja potom... Vietor má... Počúvaj, ja som vytočíme výročie Titanicu. Ja chcem gondolku, kde šupu mega, že idem oné 200. A keď nahodil nemá čo viac, veď tam len smrdí. Ale on nahodil motor. A? Ale ten dvojkoňový to ledva ide. To vyzerá, že si tam zrýchlo to doplní. Ty vieš predstaviť? Ja to poznám. Však to má Dvojkoňový, počúvaj, však toto je tak, ako na kone plávajú, to tak rýchlo ide. No tak a preto ti môžem ja toto, to si Ale nevedeli. ideš proti prúdu. Jak proti prúdu, čiže ako nemáš, tak budeme robiť dva chode proti prúdu. Počúvaj, ja ti uľahčím, keď máchaš hen tam, na tomto konkrétne kanáli proti prúdu s hen tým motorom, tak sa vlastne nehybe. Takže pohoda. Tak nerobím nič a budeme Presne, iba stoj, ale bez toho patosu si 3D, čo robíš? To by bol pochopil normálne, dívaj. Vidíš to? Spadal som v diaľke. Krásne, z profilu, nerozprávaj. Môžem, ja tu že oslovujem, že čo si spadal, ja... Presne, ukáž, daj mi to do výrazu bočného. Viac otázky. A tu to podrž, u teba je to napína. Nie, tá zadná ruka je hrozne patetická, toto, hej, to je lepšie. Toto už hrá rýchlosť, áno, a ty jemne chápeš, ale ešte nevieš, čo sa ideš opýtať. To chcem to zadnou rukou tiež zahrať. To vyzerá jak lama v boku. Lamostík, kuny, normálne. Ja tam už nič nevidím, tak zneukazujem. Dobre, a ty uvoľni ruku. To je, no... Teraz vyzerá, že nemáš ruku, neviem, či vieš. My ťa vidíme 2D. Lakeť aspoň, to je teraz je to. Áno, toto je ono. Intelektuál na Michácké. A pred ním kšeftár. Daj mi prachy, to je ono. Ste ani nevedeli, že to hráte, čo? Nie. Krásne, a čo sa hodím spýtať? Teraz vy musíte hovoriť nejaké texty a podľa toho sa hýbať. Takto spýtať, čo je. A hlasnejšie, lebo v tých plachtách to požiera. Tak on dole plachty. Ja nie, ale prepod si. A daj mi to na 5 spôsobov. Tu mám 9 a 12 skolo. Počkaj, spýtam sa. Ty čo si o tom hovoríš? Ty čo si o tom hovoríš? Lebo si tu mrmle, čo si durovčík, že to je slabé. Poď sa schladiť. Nevadí, ja mám fiktívneho kamaráta. Poď! Tak to čo sa opýtam? Čo, no to ty vieš, však to sú texty z vašej gondoly. Či to má byť také obyčajné, alebo... Také obyčajné, ale dosť ďaleko silné. Načo to mi neviem, nebolo to pekno. Nie, ja to zakecal teraz. Tak sa chcem spýtať, či čo tie dva baklažany, čo som obozval na ten obed. Toto však o tom toto celé má byť. Opýtaj sa o to. A podľa toho sa aj hýb, však to je normálne, my aká počujem. Ty hráš, len ťa vidím 2D, siluetka. Neviem, či toto si schopný spojiť si. Hraj, lebo ja mám pripravenú odpoveď. No, teraz otriš tak, Čo sa mám ale spýť? presne, čo máš v texte, to. To, čo si povedal, len daj predtým otázku a na konci otáznik, dobre? Akú otázku má? Opýtovať si je čo, alebo ako, alebo kde, alebo čo, hej? Asi sme na dne, ako brzkáme od noc, nechytíme. Ja neviem. Nevypúšťajú vodu, alebo tak? Nie som varí mozog, to je celé. Idol mozoček? Poďte už, ideme! Lebo už bude uvarený. Neviem, bol patetický čik, Raj! Nie patetický. Ja odmietam si Prečo mať. som ťa chcel, veď akciu mám máme ruka, ešte 2 sekundy a potom poklepkám a vyhodím. poviem. Ideš či nejdeš? To čo Teraz šup! Čo ty dva baklažany na obede? Tie dva baklažány. Bolí ma od nich hlavička, aj srdca polovička. To viac dopredu, to nebolo čítať. Ja takto dopredu. Tam, A tu je Do boku, nie? dopredu takto.
Bolí ma od nich hlavička, aj srdca, polovička. A čo ja teraz? Ty si Neboli pokazené! A to jak ukážeš, neboli pokazené? Opýtam sa normálne, verbálne. A to máš aj ukázať. Hej, neboli pokazené. U teba nebudem techniku riešiť. Akú techniku? Žiadnu nič, ani nerozmýšľaj nad týmto. Ty mu čo na to povieš? Pokazené! Neboli! A prečo to hovorí dopredu? Lebo ale on nemá, tam je jediné dopredu. Dá sa! Pokazené! Neboli! No, to je iné, mám pocit, aspoň partnera. No, neviem, ale v tom tieni to, ale dobre, no. Neboli sa ukazuje tak? Nie, takto sa ukazuje otoč sa. Bojím sa ťa. Ako sa ukáže otoč sa v 2D? Tam choď. Tam, to znamená otoč sa v 2D. No.